Lea, pokojne si daj cigu a sadni si. Kokos. Vieš čo? Tak mal si sa ho zbaviť. A namiesto toho si ho podporil, aby tu zostal. Ale prosím ťa, veď on je obyčajná socka. Má chorú matku alebo brata, chorú či matku? Čo? Tak to je sirota akurát so žijúcimi fotrovcami. Áno, a my sme záchytná stanica pre bezdomovcov. Ale tak to nie, ale počúvaj, on je úplne neškodný, nič ti neurobí. A hlavne má zásady. So žiačkou si nikdy nič nezačne. A ty mu veríš, hej? Lea, sama si povedala, že iba čumí, ale nedotkne sa. Dobre, ale vieš, ako je to so zásadami, že sa dosť často porušujú. Áno, viem. Preto ja žiadne nemám. Super. Lea, prosím ťa, upokoj sa. Sľúbil mi, že keď naškrabe pár peňazí, tak sa vyparí. A kedy to bude? Neviem, neviem. O pár dní? Týždňov. Áno, ja to potrebujem vedieť, kedy, pretože ja tam s ním Lea, už nebudem. Lea, neviem, počúvaj, že mi, neviem. Dobre, upokoj sa. Ja viem, že si nervózna. A ani sa nedivím, keď vás sacher krymi tými jogurtami po záruke. No ja to neviem. Dobre, ja viem. Vieš čo, pôjdeme teraz pozrieť mamu a cestou nakúpime nejaké dobré veci na slepačiu polievku a uvaríme si, ha? Ty vieš variť slepačiu polievku? Jasné, že viem. Chytíš tú sliepku, už mŕtvú samozrejme, hodíš ju do hrnca s vodou a drbneš tam zeleninu. A už potom len takto varíš. Dobre, poďme to urobiť. No.